Ale hlavne rozprávam. No dneska sme na tomto účte, kde už síce vidíte progres, ale budeme točiť iba z tohto účtu. No a progres je tomu preto, že už sme hrali s Markom, ktorý bude natáčať so mnou. No a to ja idem urobiť úplninku. Takže máme tu napríklad 10 farmov. Čo padne? Festa do fim de semana, corre um rebolo. Ela chega e desencana com passo bem solto. Super Rick. Super Rick. Super Rick. Super Rick. Super Rick. Rick. Super Rick. Super Rick. Legendárna serva. Prvá na tomto účte. Aha, GG. Tak ale tá hyperčaračka je tam potom. Ne. Takže nám podľa teraz hyperčaračka. A zajtra mám to elektriku. Tak dík. Dobre. Tak toto by bolo pre toto video všetko, šupni som like, odber a my sa vidíme u ďalšieho videa. Čaute.